Veková hranica detí, ktoré sú aktívne na sociálnych sieťach, sa oproti minulosti výrazne znížila. Dnes už má mobil s internetom takmer každý žiak prvého stupňa základnej školy. Skúšať napodobňovať iných, ktorí zverejňujú na internete svoje nezvyčajné aktivity, je pre deti veľkým lákadlom. To, čo na prvý pohľad vyzerá ako zábava, sa v niektorých prípadoch môže zmeniť na nebezpečnú hru. Preto je veľmi dôležité, aby rodičia vedeli, čo robia ich deti vo svojom voľnom čase a aké stránky na internete navštevujú. Tak rodičia v dnešnej dobe majú viacero možností, ako môžu kontrolovať a ochraňovať svoje deti. V tomto našťastie na internete existujú množstvo aplikácií, ktoré si môžu stiahnuť. A pomocou týchto, ktoré majú rôzne užitočné funkcie môžu vlastne sa snaží ochraňovať tie deti. Existujú aplikácie, ktoré zaznamenávajú vlastne tú aktivitu, na ktoré web stránky chodil, ktoré aplikácie používal, ako dlho, čo tam robil. Aplikácie na kontrolu mobilu nájdete v Google Play. Ak chcete mať prehľad aj o počítačových aktivitách vášho dieťaťa. Google vám ponúkne možnosti, z ktorých si môžete vybrať. Niektoré jednoduchšie sú zadarmo. Tie kvalitnejšie s väčšími možnosťami kontroly sú spoplatnené. Ak chcete mať istotu, že sa vaše dieťa nepridá k nebezpečnej výzve počas doby, kedy s ním nie ste, môžete vybrané sociálne siete aj zablokovať. Väčšina týchto aplikácií umožňuje na všetkých zariadeniach takúto kontrolu, tabletoch, mobiloch, počítačoch. Operačný systém iOS, ktorý využívajú iPhony, ponúka v tomto smere aj iné možnosti ako Android. Nové aktualizácie umožňujú kontrolu bez použitia aplikácií. Keď chceme hlavne uzatvoriť nejakú aplikáciu, tak tam vlastne ideme cez shortcut a tam sa vlastne dávajú vstupy, kde vlastne zadávame heslo, aké má byť heslo a potom tam do koncu zadávame, že aká má byť aplikácia, že otvoriť aplikáciu a tam si už vyberáme spomedzi rôznych aplikácií na inštalovaných mobile. Na odblokovanie aplikácií v iPhone svojho dieťaťa používate heslo, ktoré ste zadávali pri prvom vstupe do shortcutu. Heslo by ste preto mali vedieť len vy. Je to lepšie, ako keby sme mali cez nejaké aplikácie, čo dlhšie trvá. A toto vie spraviť reálne každý človek. Ďalšou možnosťou sú tzv. mirory v preklade zrkadlá. Sú to aplikácie, ktoré umožňujú vidieť v reálnom čase, čo si vaše dieťa práve na mobile pozerá. Niektoré mirory umožňujú aj okamžite vypnúť práve používanú stránku či sociálnu sieť.